Kaj, Abel! Poď, holičko moje, poď za mnou. Koľkokrát som ti hovoril, že nemáš chodiť cez moje polia. Nepočul si, volal nás otec. Počul som ho veľmi dobre. Vždy na mňa nechá všetku ťažkú prácu, on si iba sedí na skale a hovorí, že sa s ním rozpráva Boh. Kaj, Abel, je čas na obetu Bohu. Už zase. Čo si taký plný hnevu? Kaj, ako to vyzerá tá tvoja obeta? Ovoci je skazené, Boh to príjme, ale si s tým ty naozaj spokojný? Isté, že som, otec. Celé dní sa driem na poli a prinášam obetu Bohu vždy, keď to odo mňa chceš. Aj keď si vôbec nemyslím, že je to potrebné. A ty, Abel, čo ty prinášaš Bohu? Najlepšieho baránka z môjho stáda. A obetujem ho Bohu s radosťou. Dúfam, že ho Boh tak aj naozaj príjme. Ak ho Bohu s radosťou obetuješ, Boh ho s radosťou príjme. Poďte, synovia, predložte svoje obety. Zdajme spolu modlitbu vďaky nášmu Bohu, nášmu stvoriteľovi. Bože, ďaká ti za všetko, čo pre nás robíš. Za všetky tvoje dary, ktoré nám dávaš a za silu, ktorú nám tiež dávaš na každodennú prácu. Prosíme ťa, staraj sa o nás aj naďalej. Nech je tvoje meno zvelebované na veky. Kaj, zapáľ svoju obeť. No, nevyzerá, že by sa Bohu tvoja obeta páčila. Abel? Boh prijíma tvoju obetu.